Ahojte, máme tu nový naviják od Delfínu na feeder, tak si ho poďme pozrieť. Naviáčik je na 40 tele, má vysokú plitkú cievku, prednú brzdu. Naviáčik sa dodáva s náhradnou cievkou, hĺbšou, ktorá nie je kovová. Poďme si kúknuť parametre. Takže má 6 ložisk, prevod 5,1:1. Má hladký chod. A v akcii sa predáva do 30 eur. Odporučená cena je 32,90. Je pekný. Delfín má kvalitné veci. Myslím si, že v tejto cene je to výborná voľba na plavačku alebo feeder. Ale príďte si osobne vyskúšať. Osobná skúsenosť je neprenosná. Ahojte.